Nazdar, našej prestávce. Čo ešte mi stalo, hej? Idem po ulici, normálka, akého dnes stretnem? Vajdisko jedno, hnusné, ulizané cipana, normálne sa vykračuje, hej? Jak taký pán v kraváce, všetko, nejnejšie kreslo. Tak ak som zobral pendrek, tá fajne som odzikol cez písky a kričím na neho, hej, ty co, krádnu, všetci zachcelo, hej, krádnu, toto sa robí z domu, kúvam, na Lúnik 9. Ty si ho zbil? Ty si ho zbil? Ty si ho zbil? No a však dá toto za slušných ľudí predsa robiť z muši, nie?